No, mám rád takéto listy, hlavne keď sú podpísaní ako verní diváci a diváčky a teda, že pravidelne sledujú našu televíziu. Takže najprv na tú prvú časť tej otázky od diváčky na reláciu Dobrej rady starej mami musím povedať, že pravdepodobne teda si všimli diváci aj tá diváčka, že to nie je naša relácia, že je to preberaná relácia od iných, od inej takejto regionálnej televízie. No zatiaľ máme od nich teda k dispozícii na odvysielanie 30 častí tejto relácie a teda z toho vyplýva, že zhruba v januári týchto 30 častí už bude odvysielaný z našej strany. Teda inak povedané, by táto relácia končila. Samozrejme, v tejto chvíli ešte neviem povedať, či táto televízia bude pokračovať vo výrobe tejto relácie a samozrejme v druhom rade, že či nám potom teda poskytne aj nám teda k vysielaniu tejto relácie Dobrej rady starej mami. Ak samozrejme to bude, ja počítam s tým, že táto relácia by naďalej na obrazovkách televízie Panorámy pokračovala. Čo sa týka tej samotnej priamej otázky, že či nebudeme, neuvažujem teda o vysielaní alebo teda vysielaní nejakej relácie o varení, tak musím prvoplánovo povedať, že nie, neuvažujem, ani som teda neuvažoval. Napokon by, aj keby aj, by som sa potom musel zamyslieť nad tým, lebo obidve takéto relácie, aj Dobré rady starej mami, aj teda relácia o varení, je viac menej a skôr viac ako menej relácia určená pre ženy. Takže a keďže sme plnoformátová televízia, aby sme ju teda neprefeminizovali, tak samozrejme by som musel uvažovať o tom, že ktorú z týchto relácií by som teda nechal na obrazovke. Teda ak by sme zaradili reláciu o varení, tak relácia Dobrej rady starej mami by musela skončiť na obrazovke Panorámy. Zatiaľ teda nemám k dispozícii, ani teda neuvažujeme, že by sme vo vlastnej réžii vyrábali takúto reláciu o varení. Takže to je taká viac menej jednoznačnejšia odpoveď, ale nevylúčujem samozrejme zároveň do budúcna. Navyše, možno teda musím sklamať túto diváčku, pretože ja už som pred asi mesiacom v tejto relácii hovoril a naznačil niečo, že pripravujeme zmeny v televízii Panoráma práve budúci rok v marci k príležitosti 10. výročia, teda jubilea od začiatku vysielania tejto televízie, tak pripravujeme samozrejme aj programové zmeny. A jednou z tých programových zmien je, že končí v tejto televízii po mnohých rokoch, je to jedna z tých najstarších rubrík, ale zároveň je aj statická, možno práve preto končí rubrika Recepty z Panorámy. Takže možno som v tejto chvíli ešte aj sklamal túto diváčku, že nie len, že neuvažujeme o relácii o varení, ale aj túto rubriku, ktorá je tak kvázi o varení, teda tie recepty samozrejme sú, je to o varení, tak ešte aj táto rubrika z obrazovky zmizne. Ale na druhej strane môžem potešiť samozrejme tých ostatných, ktorí nemajú záujem o varenie, že ju nahradí druhá, iná teda. A taká tá živá, klasická rubrika, nie statická, teda nie písmenka na obrazovke a malo by to byť, a teda týmto pádom prezrádzam už vopred, nová rubrika, kde názov teda ešte nie je určený a jednoznačný, ale mala by to byť taká archívna rubrika, niečo ako z nášho archívu, ale z toho nášho, to slovíčko nášho by som dal do úvodzoviek, pretože by to malo byť aj z vášho archívu, teda z vášho a nášho archívu. A možno v tejto chvíli by som chcel vyzvať všetkých tých, ktorí majú doma nejaké svoje súkromné záznamy a archívy spred 30., 40., 50. rokov, ale aj mladšieho dáta, teda 10-20 rokov dozadu, z nejakých, samozrejme máme záujem o nejaké spoločenské, kultúrne alebo športové podujatia, ktoré sa konali tu v meste, v Žarnovici, v Novej Bani a samozrejme v okolitých obciach, tak samozrejme tu
práve na týchto, na tomto čísle alebo na tomto maili, ktoré vidíte tu podo mňou, tak očakávame, že sa nám teda ozvete a ten, kto sa bude chcieť podeliť s nami, respektíve so všetkými o tento záznam, tak poprosím, aby sa teda skontaktoval na tieto čísla a maily s nami. My samozrejme tento zároveň ako takú reciprocitu, takú protihodnotu tomu divákovi alebo tomu, kto teda bude mať tento záznam a bude sa chcieť podeliť s ním aj s ostatnými, tak mu vlastne v rámci toho zadarmo tento záznam zdigitalizujeme. Jasné je, že teda keďže sú to súkromné záznamy z nejakého domáceho archívu, tak je úplne jasné, že tam budú aj teda nejakí tí jeho rodinní príslušníci a my samozrejme nemáme záujem o také tie domáce videá, nejaké narodeniny a niečo podobné, ale práve o tie hromadné a spoločenské akcie kultúrne a tie časti, kde sa budú objavovať tí rodinní príslušníci na týchto akciách, tak samozrejme vieme to vystrihať tak, aby tam zostalo teda niekoľko minút len z tej samotnej akcii, z toho diania, tak aby si diváci mohli zaspomínať pred 30. 40. rokov, čo bolo, kde sa to dialo, pozrieť, kto tam bol, teda mnoho ľudí, predpokladám, že už nie je medzi nami, možno priestory, v ktorých sa to odohrávalo, že už tiež buď nie sú, teda, že sú už zbúrané, alebo sú, už vyzerajú úplne nejak inak. Takže myslím si, že to bude veľmi zaujímavá taká pre niektorých sentimentálna rubrika. My samozrejme, ja už vyše roka zháňam teda intenzívne do nášho archívu takéto záznamy a digitalizujeme ich. Samozrejme, my ako televízia už máme 10-ročný archív, ale máme už k dispozícii množstvo takýchto starých záznamov. Najstarší je, tuším, tam z 50. rokov od pána Osvalda, staré filmy, ktoré teda točil ešte vtedy na celuloid. My sme to už teda síce odvysielali niečo z toho pred asi 5 rokmi, ale samozrejme opätovne to zaradíme do tejto rubriky. A samozrejme nejaké zábery z Preglejky a bývalej teda Preglejky. A sú tam, ja neviem, napríklad, čo si spomínam z 80. rokov, ja neviem, nácvik Spartakiády na celuloide, teda v Žarnovici na štadióne a ja neviem, 660. výročie prvej písomnej zmienky o Žarnovici alebo prijatie za okres Žarnovica, oslavy a tak ďalej a tak ďalej. Takže bohatý archív, niekoľko stoviek hodín už teda máme k dispozícii, ale samozrejme stále očakávame a to bude teda nekonečná záležitosť a stále budeme očakávať aj od vás nejaké veci, ktoré teda nájdete doma a budete ich chcieť poprvé pre seba zachovať, teda nechať zdigitalizovať si ich u nás zadarmo a zároveň sa podeliť s nimi aj s ostatnými. Takže ešte raz toto číslo vás poprosím, kto budete mať záujem a teda na tento mail alebo na toto číslo sa ozvať a potom samozrejme sa dohodneme čo, kde a ako. No a samozrejme, aby som teda, to som prezradil už dopredu, čo bude o pár mesiacov, teda čo nás čaká, aká zmena. Na jednej strane som možno sklamal práve túto diváčku, na druhej strane som potešil mnohých, že tá rubrika končí a že príde takáto iná, kvalitnejšia rubrika, takáto archívna rubrika, niečo na zaspomínanie, ale teda ešte raz tej diváčke jednoznačne musím odpovedať, že teda zatiaľ reláciu o varení nepripravujeme, čo ale na druhej strane nevylučujem do budúcna. No a relácia Dobrej rady starej mamy v januári zatiaľ končí, ak sa teda objavia v úvodzovkách, objavia ďalšie diely tejto relácie, tak by sme teda vo vysielaní tejto relácii pokračovali.